Paťka ťa nespoznala. Mami. Mami. Skameruje, vidíš? No, zakývaj, daj pár. Dobre, počujeme sa? Dobre, ja vás tu všetkých veľmi pekne vítam na dnešnom Lampionovom sprievode. Som fakt rád, akože keď sa dívam takto cez to svetlo, že nás je to fakt veľa. Je to niečo úžasné, pretože sme neočakávali takúto účasť a teší nás to, že máte záujem o naše podujatia. A teraz vlastne môžeme začať Lampionovým sprievodom. Sprievod pôjde za mestskými policajtami, čiže nemusíte sa báť, že sa stratíte. A potom dole po druhom stupňu základnej školy, rovno sem pred kultúrny dom. Potom pre vás máme pripískanú súťaž o najlepšiu masku a aktivity v parku, ktorý je vysvietený, ako ste už mohli vidieť. Začiatok sprievodu ma počuje? 3, 2, 1 a za mestskými policajtami môžete ísť. Mami, ja mám na obvazne Thank you.
Víš? Zachývaj. Celú trasu a dúfam, že sa páčilo ohňostroj, nie je taký ako na Silvestra, lebo nie je Silvester. A poprosím... Dobrý nápad. Ja by som poprosil všetky masky, čo ste tu, aby ste prišli sem a ostatní, čo nie ste v maskách, aby ste sa ustúpili tým maskám. Bolo to veľmi ťažké vybrať troch najlepších, samozrejme prvým. Je to fakt ťažké, prišlo vás veľmi veľa, to nás teší. A rovno prejdeme k tretiemu a druhému miestu. Tak poprosíme túto pani, čo drží dcérku. Pani, čo drží dcérku, ale nie, ja dcérka, hej. Páči sa. Ten, kto si zabudol zapnúť zips, ale na tvári, bohužiaľ. Zostala zaskočená. Co si ty? Mienko! Mienko! A prvé miesto bolo hneď, keď prišli naši ľudia z parlamentu, ako by som to nazval. Hneď mi povedali, že ktorá maska to je, a to je Pennywise, alebo postava klauna z filmu It, alebo to práve tu. A ty sa prosím ťa posunúť po túto medzi. Gratulujem. Páči sa. Dobre. A zvyšok je? Dostaneš toto, aby si mohol oslaviť super masku, tak šampanské, detský, samozrejme. Gratulujem ti, super maska, riadne si s tým vyhral. Babka mi to vyrobila. Ale tak súhlasil si aspoň. Možno si vás ešte tak odfotiť, že... Áno. Ďakujem.
čakáš papier, že... Ja by som chcel povedať, ešte predtým začneme premietať, že vám fakt ďakujeme, že ste prišli v takomto veľkom počte. Nerátali sme vôbec, že vás príde toľko. Veľmi nás teší, že máte záujem o toto podujatie. Sme radi, že sme mali možnosť vôbec urobiť toto podujatie, nakoľko sme to dostali ako základný formát od Centra voľného času Žarnovica, že mu ďakujeme, že sme to mohli urobiť. Dúfame, že bude aj druhý ročník, ak by bol záujem. Tak teraz vám prajem, aby ste si užili chvíľu, ktorý by nájde sa zdelovom, aby ste nerušili nás zájom. A tí, ktorí sú starší, ktorí budú, tak pokračujeme o 21. Žarnovicách horor, ktorý si vyniesil. Ďakujem ešte raz a užite si film. Tam máš kolegov, to u Maťo teraz prišli. Aj tak, to sa môže dať. Je to naháňať? Čo máte? No budeme si radiť. Srdečne vás vítam na treťom, asi to číslo, ročníku Lampionového sprievodu. Teší nás, že ste prišli, aj že ste prišli toľky. Uvidíme, možno sa cestou ešte niekto pridá, kto bude chcieť. A oboznámim vás trasou, tradičná bude. Tí, čo boli v Lani pred Lani, vedia, že pôjdeme na hlavnú cestu, stáďa to zo školského dvora. Potom pôjdeme Ružovou ulicou, dole na sídlisko. Tam sa otočíme a pôjdeme na sídlisko Horné, čiže k jednote. Prídeme sem na školský dvor. Ak ste si všimli, máme aj tombolu tradičnú, ako v Lani. A Sárka predáva tombolové listy. Keď sa vrátime po obvinení trasy, tak potom žrebujeme tombolu. A samozrejme, pripravené je pre vás aj
občerstvenie. Slané, sladké, niečo pre deti, niečo pre dospelých. No. Ahojte!
že to vydržia. Ja! Takže vyžrebuj prvého. Ty si vedel, že vyhráš, že si bol tu blízko. A Matúško, môžeš vyžrebuť na ďalšieho. Áno. Nie, to zaujím. 7. Tobias. Číslo 7, šťastná sedmička, kto má? Máme? Máme, ja som všetko. Pani Urbana. Sa mi stratilo. Ďakujeme. Ale mamina je tu. Dieťa sa nájde. Pre všetky. Jirka Seliško. To inak absolútne veľmi ocenia, takže vám si ju šťastie. Môže to na toto. Vyšľadujem na ďalšieho. A vyžrebujte nám ďalšieho. Šupy. Mamo, už tam je. No a čo? Pome dýchať. Počkaj. Yeah.
páči. To je studica aj napísané. My ďakujeme. Ideme? Paráda.